Aj už. Môžem mať paku hneď na raňajky. Alebo čo? Nám chystáš hemličky na cestu? Na našu krásnu cestu? Čo je? No a čo teraz? No kde si mi dal nožík? Raňajočky pripravené, žemličky pripravené. No, alebo. Takže vidíme sa opäť. Druhý pokus na Krížnu. Zase je tu s nami Tomáš. Vítajte. Ahoj, tvoj. Ja som to videl, bude tu šťastie na to. Vyzerá to, že snehu už nebude. Ale Pánu Bohu. Tak, tak. Nebudeme sa brodiť snehu. Snáď ani v blate. A úspešne dojdeme do cieľa. No, musíme sa otočiť, sme piči. Krásne. Čiže, aké máš zatiaľ pocity? Super, super. Zatiaľ, ale tak je za nami iba prvý kilometr, či dva, či koľko. Uvidíme neskôr. Uvidíš na mojej tvári, ako mám náladu potom. A pred začiatkom si bol ešte taký vystrašený, že čo čakáš? Jasne, však som mal dvakrát tráčku. Tak snáď už na ceste nebudeš mať. Jasne, ne. Ten teraz tu ideál na troška priechodnejší. Poďme do toho. Žuru! Nech si to tiež nesmíš to môj styl. Prvá zastávka. Prvý vrchol. Prvá Sliovica dokonca. Už krásne veci nás tam čakajú. Vstupujeme do tajov lesa. Čo nás tu len čaká? Päť kilometrov za nami. Hodina 40. Príjemné. Nejakých 400-450 metrov nastúpaných zatiaľ. Jedeme dál. Nálada zatiaľ dobrá. Energie kopec. Počasie krásne. Bez vetrie. Pod pozor, nešmyknite sa, lebo... Vyzerá to ako nebezpečne. Jej, kokos. Chvíľa. Toto sa jak volá teda? Matičianská hoľa. Matičianská hoľa. 1292 metrov. 1292. Tak druhý vlastne kopec máme zdolaný. A už máme aj 500 metrov. Martin. Mňa nejakom pekne, Pán Boh zaplať. Áno, pekný spotík na malé občerstvenie. Hej, hej. Jak sa hovorí. Príjemný. Je svoj? Jo. Ja. Počkaj, to je toho nejaký pekný záver. Na zdravíčko. Ahoj. Len tak si jedou. Ví, žeru první. Ale ví, dožráli. Prajerina. Krížna. 3 hodiny. Náš hlavný cieľ. Výška
1574 metrov. Smerom tam. To je 10 kiláčikov za nami. Jojo. Pocity? Ale však, ja poviem keď tak pomalšie. Chce to zabierať, no? Skoľ! Na zdravie. Ďalší z mojich stúpačikov. No, krásne sa nám vyjasnilo. Náhoda panuje dobrá. A nejaké 2 hodinky od Križnej. Stúpame hore. Celkom prudko. Celá trasa je tak hore dole. Rollcoaster. Dá to zabrať, ale nič, čo by nás ničilo. Jedeme dál. Je to ani na takú prvú dlhú turistiku. Tak ja som tiež tieto mladý chalán, športaj. Mne sebe vražené myšlienky teraz. No, ale to je tak radšie nakrytnú ako naspäť. No. Teraz by si sa otočil a išiel by si naspäť? Ne, však je to pekné do piče len. Ja som na to zvyknutý, no nechodím, nebehám. Tak ma krče pohľa. Potom. Ale vieš, aký dostaneš nával odpore, keď dojdem ráparku a napíš na 500 dolarov. Dobre. Ja vlastne. Dám FaceTime priateľkou. Tak posťažuješ? Ty sa džungla teraz. Zvaný konárový úsek. Náročne sa stá. Ale vrchol sa už nezadržateľne blíži. A my taktiež. Už máme za sebou aj snežný úsek. A už to asi zostáva posledných 200-300 výškových metrov. A budeme konečne na Krížnej. Náročnejšie ako sme si mysleli, aj keď sme počítali s tým, že to bude hore dole, ale pekná túra, veľmi pekná. Ja si siaham na silnom. Ako? Všetko, to je pre mňa náročné dosť. Mne to pre mať, asi nechcem predstaviť, kto tak je trpí. Veru. Náš spoločník pomaly driape hore. Je to jeho premiéra na takejto dlhej túre. No, zatiaľ sa s tým vyrovnáva dobre. Aj keď určite mu to nie je po chuti. Nemohli tu srať most? Krížna na dosah. A to by si nemal potom takýto krásny výšlap. Tak som rád, že tu není to. Vyzeráš rád. Vyzeráš do zničenia, priateľu. Nohy mám, pidži. Pozri sa, však toto už... To už nič není! Však to kameňom dohodím. Však to nič není, poďme.
Dobre, my sa zás jebame do vlády, sme sa zás mohli jebať hore. Máte nej piči. Posledný úsek. Zasnežený. Jemný zľadovateľný. Ešte sme aj naklonený, takže celkom šmiklavé. No nič nie je zadarmo. To je posledný zúfalý pokus krížnej nás poraziť. Ale to sa je tento raz už nepodarí. Aha. 200 páde. No, však tam to už bude v pohode, tam sa to vyrovná, len hore na ten hreben sa musíme dostať. No, na ten hreben je to 200. Poď ešte ku nám, tu si dáš pauzu a ideme. Pôjdeme spoločne. Lavinu vidíme. Dobre, sa stopujem minútu a pol. Pôjdeme spoločne. Trápenka, čo? To znovu bude ako kokot. No a si zavolal krížnemu priateľu. To je krížna ponuka. Takéto krásne výhľady na naše hory. Vyjde počasie. Toto tu môžeme zažiť. Tuto máme krásny spotík. Výhľad na Tatry. Ako sa cítiš, Martin? Pohode, len má práva na škodoli. A povedal by si, že si si siahol na dno svojich síl? Ne, to bolo na tom behu. Fakt? Ten no, beh bol ešte ťažší? To bolo ešte, tak hlavne som bol po opici. OK. No. A teraz, keď sa pozrieš na tento výhľad, tak máš chuť sa zbývať. Taxíkom domov do Donovalov. Oh yeah. Opíte, že ťa to dobrý zamrzá. Competition. Však ale ja mám určite ťažšie ak ty. Hádanie šutrov. Však je lepšie. Kto začína? Ja. Trošku mi uhnie, keď si to vedem do mobilu. No, vidím. OK, ďalej. Ale trošku iba. Ja stále vidím, že ležím môj kameň niekam do hodného. Oni,
Víme, kto vyhral. Asi Tílošo, ne? Bolo to tesné, akože. Bolo čo? Ešte má chobotnica. Ktorá nechápe? Čo? Poď. Nechápe. Koľko dá Santi? Všetko na kúči povedal. Santi? Čo zajo? Toto je tiež taká babovka. Toto je na devine sme sa boli prejsť babami. Porovnávame tu zase diamanty s kameňmi. Ale toto v slohovne prírode má svoje čaro. V Tolvane? Je Slotane, no. Pošo, na to zvuk. Jak ti škrave tvor ideš. Tak. Všetko bude. A vieme kde? Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Trip skončil. Zdravíčko, robíte ešte? Afterka po úspešne zdolanom tripe. Oh yeah. Slivovička stále jede. Nekonečná. Učení! Učení! Hlavné pohyby.